Ahojte, Dukatka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Ahojte, priatelia. No dnes sa musíme porozprávať o jednej téme, ktorá podľa mňa opäť ukazuje, ako rozdielne sa na Slovensku pristupuje ku kauzám podľa toho, koho sa týkajú. Ďor Dimeši reagoval na rozhovor Ivana Korčoka pre denník N a otvoril otázku jeho financovania. A poviem vám úprimne, mňa už ani tak nezaujíma, kto je z akej strany. Mňa zaujíma, že či sú pravidlá rovnaké pre všetkých, lebo presne toto ľudí hnevá. Keď sa objaví akákoľvek kauza okolo Smeru, týždne sa o nej píšu články, robia sa diskusie a titulky sú všade. Ale keď sa objavia otázky okolo politikov progresívneho Slovenska alebo Ivana Korčoka, zrazu mám pocit, že je okolo toho oveľa väčšie ticho. A úlohou médií je všetko ospravedlniť, odkomunikovať tak, aby to bolo v prospech PSK, teraz konkrétne Korčoka, a ešte z neho urobiť hrdinu. A potom sa médiá čudujú, že im časť verejnosti neverí. Inak, pozerala som si aj ten rozhovor Ivana Korčoka v denníku N, občas sa takto dobrovoľne týram, priznám sa. A zaujala ma tam jedna úplná maličkosť. Keď sa rozhovor skončil, redaktor odhodil pero na stôl. A neviem, možno som to vnímala len ja, ale mala som pocit, že v tom geste bola určitá emócia. Taká pachuť, možno nesúhlas, možno sklamanie z toho, ako ten rozhovor dopadol. Samozrejme neviem, čo si v tej chvíli myslel, to vie len on, ale mne to prišlo ako moment, ktorý hovoril viac než niektoré odpovede. A práve tie odpovede ma úprimne veľmi nepresvedčili. Ja nehovorím, že treba niekoho odsúdiť bez dôkazov. Vôbec nie. Ak je všetko v súlade so zákonom, nech sa to pokojne preukáže. Ale ak vzniknú oprávnené otázky, tak by mali dostať jasné odpovede. Nie okamžité zametanie pod koberec alebo vysvetľovanie, že vlastne o nič nejde. Práve to podľa mňa Dimeši kritizuje. Že namiesto jasných odpovedí sa z celej veci stáva politická prestrelka. A ešte jedna vec. Ak je nejaký spôsob odmeňovania alebo financovania síce zákonný, ale u veľkej časti verejnosti vyvoláva pochybnosti, tak politik by mal byť prvý, kto všetko transparentne vysvetlí. Veď predsa tí, ktorí hovoria o transparentnosti a vyšších štandardoch, by mali ísť príkladom. To isté platí aj pri dopravnej nehode. Ak politik urobí chybu, nech nesie zodpovednosť ako každý iný občan. Nie viac, ale ani menej. Mne sa nepáči, keď sa s politikou robia nedotknuteľní ľudia len preto, že patria do správneho tábora. Ale poviem aj druhú stranu. Ak boli porušené zákony, nech sa to vyšetrí. Ak neboli, nech sa to rovnako jasne povie. Ale nemôžeme do nekonečna počúvať iba politické odkazy bez konkrétnych záverov. Takto pochybiť by si bežný občan veru dovoliť nemohol, preto si myslím, že Slovensko už potrebuje menej politického divadla a viac rovnakého metra pre všetkých. Ak vzniknú otázky okolo Korčoka, nech sa riadne vysvetlia. Ak vzniknú otázky okolo kohokoľvek zo Smeru, nech sa tiež riadne vysvetlia. Lebo spravodlivosť nemôže fungovať podľa toho, kto je práve pri moci alebo komu fandíme. Buď bude platiť rovnako pre každého, alebo jej ľudia prestanú veriť úplne. Som zvedavá, ako to vidíte vy. Máte aj vy pocit, že sa na kauzy rôznych politických strán pozerá rozdielnym metrom? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov. Ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.